V komunálnych voľbách 2014 kandidoval prvýkrát na post poslanca v mestskej časti Bratislava Lamač. Bol zvolený a odtedy sa venuje komunálnej politike stále. Neskôr o 4 roky v roku 2018 získal miesto starostu tejto mestskej časti. O jeho pôsobení, poslaneckej činnosti a projektoch, ktoré sa v Lamači podarilo zrealizovať, sa budem rozprávať s Lukášom Baňackým, starostom mestskej časti Bratislava Lamač. Dobrý deň, vitajte na televízii. Ja som sa snažila niečo o vás nájsť, teda čo ste vyštudovali, čomu ste sa možno venovali, ale je ťažko sa dopatrať nejakým informáciám. Vás tak som zistila, že ste Ekonomickú univerzitu v Bratislave dokončili. Tak ako došlo k tomu premosteniu od ekonomiky vlastne ku komunálnej politike? Viete, vždy to asi málo kto, predpokladám, to má ako nejaký životný plán alebo životný cieľ. U mňa to nastalo vtedy, keď pred voľbami v roku 2014 sa dávali dokopy kandidátky v našej meskej časti. Ja som dovtedy tak latentne nejako spolupracoval ako člen nejakých odborných komisí, ako so samozprávou mestskej časti, no vtedy som sa rozhodol, že to budem kandidovať aj na poslanca. Ten vývoj následný veci, ktoré sa začali riešiť v tom volebnom období, ma doviedli až k tomu, že v podstate v polovici toho volebného obdobia, čiže na začiatku roka 2017, došlo k výmene s kolegyňou a ja som sa stal zástupcom starostu na taký čiastočný úvezok. No a Keďže veci, ktoré sa diali, boli na čiastočný úvezok neuchopiteľné, tak ten môj čiastočný úvezok, síce formálne ako čiastočný úvezok, ale v realite prerastol do viac ako plného úvezku a stal som potom pod, alebo pred logickou otázkou, že či pokračovať ďalej alebo nepokračovať a rozhodol som sa teda, že to skúsim a lamačania mi dali dôveru. A tak sme sa vlastne dostali do reality roku 2018, respektíve jeho konca, pretože reálne sa o funkčnom období nás, súčasných starostov, po väčšine bavíme už od toho roku 2019 reálne. My sme mali ustanovujúce zastupiteľstvo 10. 12. 2018, čiže ten rok bol už na konci vtedy. Takže to, čo, o čom sa tu asi dnes budeme baviť, sú tie roky 2019 až 2021, no a skutočnosť alebo realita tohto roku, ktorú mm. žijeme. S čím ste teda do toho išli? Chceli ste niečo zmeniť, vybudovať, ak áno, čo a môžeme sa pozrieť aj konkrétne, teda, čo sa z toho podarilo? Určite ako Lamačan, rodený Lamačan, moji predkovia boli richtári v Lamači, mi záleží na tom, aby sa naša mestská časť zmysluplne rozvíjala. A preto ja nie som nejaký zástacom tých takých tých pudových reakcií alebo nejakých populistických riešení a návrhov alebo aktivizmu, takého toho tupeho aktivizmu, keď to takto môžem povedať, ale naozaj si myslím, že celkovo naše mesto sa potrebuje zmysluplne rozvíjať. My máme pomerne malý počet obyvateľov na to, akú máme rozlohu, čiže na to, aby sa naozaj tie, tie priestory využívali, skvalitňovali a približovali nejakej ekonomickej únosnosti. Za tým ešte musíme naozaj hľadať veľmi veľa konkrétnych detajlov a vyžaduje si to veľké množstvo práce. A to som vnímal aj v Lamači, ktorá mm -hmm. pekná mestská časť, ale na to, aby sme sa posunuli o ten stupienok vyššie, tak tých víziev je, je, je viacero. Tak ktoré to vízie boli, ktoré teda posunuli ten stupienok vyššie mestskú časť? A vec, ktorá možno divákovaní občanov až tak nezaujíma, ale poviem prečo je dôležitá. Bola to, čo sme vlastne začali robiť v roku 2019, čiže okrem toho, že sme sa museli zorganizovať, spraviť novú organizačnú štruktúru, spraviť tie funkčné celky, o ktorých sa budeme baviť, čo sú služby občanom, bola aj nejaká kontrola majetku a evidencia majetku, lebo ten stav nebol dobrý. A toto samozrejme je vnútorná vec, ktorá čo človeka, ktorý ide po ulici, by je nejakým spôsobom trápila, ale už dnes profitujeme z toho, že vlastne my sme si tie majetkové veci vyčistili a dnes, keď riešime konkrétne projekty a máme teda k dispozícii aj nejaké iné priestory, zázemia, keď tu boli krízové časy, kedy sme museli naozaj niekde niektoré aktivity prevádzkovať, tak to, že dnes a je to teda s dovolením, je to 8 objektov viac, ktoré prevádzkujeme, tak má aj svoj počiatok niekde tam v tom, že sme si evidenčne spravili poriadok, čo by malo byť naozaj základom každého dobrého hospodára, že v prvom rade si doma spraví poriadok a vie, s čím hospodári, čo sú jeho plusy, čo sú jeho aktíva, čo sú jeho pasíva. Uh -huh. Vieme povedať len tak pre ukážku, aké teda napríklad to boli priestory v Lamači, ktoré sa počas tých rokov získali? Áno, je to až neuveriteľné a tiež keď, keď viem, že to je že to je 9 a viem, že 8 teda môžem povedať, že aktívne. A je to v podstate športová hala Lamač, ktorá bola prenajatá, na ktorú mestská časť nemala dosať. Dnes tam prevádzkujeme v spolupráci s občianským združením naozaj športové aktivity pre ľudí. Okrem toho, že nám samozrejme slúžila aj ako mobilné odberové miesto v tých covidových časoch. Je to kaplnka Sv. Rozalie, najvýznamnejšia Historická pamiatka na území mestskej časti, ktorá bola naozaj už v technicky zlom stave, ktorú sme získali do správy. Dnes je vymenená strecha, rozvody elektriny, osvetlenie. Začíname, dnes mi doniesli model okna, ktorý budeme s, s pamiatkármi konzultovať, či to je teda, či to zhodnotia ako naozaj 100% a, a správnu náhradu toho, čo tam máme mm -hmm. momentálne. Samozrejme v drevenom vyhotovení a v, tom pôvod, v tej pôvodnej skladbe. Ďalej je to budova požiarnej zbrojnice, ktorú rekonštruujeme. Budova takej lamačania, to poznajú ako školička, tí, ktorí tento termín neovládajú si, to spájajú s budovou tlačiarne na Borinskej ulici, ktorá nám slúži momentálne ako dôležité zázemie, lebo rekonštruujeme základnú školu a naozaj potrebujeme technológiu kuchyne v bezpečnom stave a v dobrých podmienkach niekde skladovať. To by sme nemali, keby sme sa tiež tam nevysporiadali s nejakými vecami z minulosti. Je tu budova staré pošty, ale to je tá, tá deviata, ktoré sme sa chytili naozaj veľmi symbolicky, čiže to nechcem povyšovať, tam nám ešte veľa práce čaká. Je to nová materská škola na ulici Milana Šimečku v lokalite Bory, ktorá takisto vstúpila, ktorá nás významne aj teda prevádzkovo zaťažuje, lebo to nie je len, že budova vznikla, ale teda to má svoju rozpočtovú kolónku a významný dopad na výdavkovú stranu rozpočtu každá ďalšia budova školy. A takto by som mohol máme, máme zberné miesto a celý areál pre komunálne služby, ktorý postupne dávame do poriadku a dnes lamačania majú k dispozícii službu to, že majú kde umiestniť aj tie iné druhy odpadov, ako sú bežné nádoby. A zbavili sme sa jednej anomálie, ktorej bolo to voľné umiestňovanie veľkokapacitných kontajnerov po uliciach, ktoré jednak... Záiska z cestného zákona tam nemajú čo hľadať, ale samozrejme, že boli aj zneužívané rôznymi skupinami. Uh -huh. Čiže dnes to vidíme, o koľko menej odpadu vyprodukujeme a nakoľko efektívnejšie tie peniaze, čo máme na odpadové hospodárstvo, vieme využiť. A takto by som mohol pokračovať, uh -huh. ale je to dôležité. Na začiatku bol poriadok v evidencii a dnes z toho občania profitujú v podobe týchto jednotlivých služieb a vhodného a zázemia pre takéto aktivity. Vlastne, ako som sa opýtal detálne na tieto objekty, tak sa môžeme aj pozrieť, vlastne, čo sa teda podarilo ďalej. Bola to taktiež prestavba, prístavba základnej školy. To je vlastne projekt, ktorý po... momentálne beží. Uh -huh. Opäť dôležitý, vidíte, v 8 objektoch sme nevymenovali objekt, kde sme mali centrum pomoci, keď vznik, začala druhá kríza a to bola vlastne tá utečenecká, keď bolo treba naozaj sa vysporiadať s tým, že tu prichádzajú ďalší ľudia, tak ako do mnohých iných obcí a mestských častí a miest. A tam sme mali v podstate celé to zázemie, aby sme tie požiadavky, ktoré majú, a áno, sa im snažili sa im v tým pomôcť, aj v spolupráci s tretím sektorom a s dobrovoľníkmi, ale teda museli sme vymyslieť nejaké zázemie na to. Dnes, keďže tá momentálne našťastie nie je ten prílev tých ľudí nejaký významný, tak momentálne nám táto budova slúži ako náhradné stravovanie pre základnú školu. Uh -huh. Základná škola, ste spomínali ste, áno, najväčší projekt v dejinách Lamača, odkedy teda Lamač existuje v tom hodnotovom vyjadrení, môžeme ísť doňho kvôli tomu, že... Áno, na, na začiatku toho roka 2019, ktorý som spomínal, bolo to, že sa očakávajú, že budú výzvy na rozšírenie kapacít základných škôl aj pre Bratislavský kraj. My sme v tom čase boli s tým, že máme školu, ktorá sa nedá nadstavovať, lebo tam boli nejaké pseudodôvody, ktoré sa dali teda vyvrátiť. A bolo treba mať projekt. A my sme mali, nie že sme nemali projekt, my sme mali územný plán zóny, ktorý nás zakazoval zvýšiť podlažnosť pre túto mm -hmm. budovu, čo bol hlúposť z minulosti, ale teda to, je, to, už nechajme tak. Čiže my sme mali čas rok a pol, lebo do 36.2020 bolo teda predložité projekty, aby sme nielenže ako iní, buď už mali projekty, my sme nemali nič, aby sme na projekty, oni sme museli zmeniť územný plán zóny, lebo sme nemohli, nemohli si získať stavebné povolenie na niečo, čo je v rozpore s reguláciami. Či to sme stihli. Bolo to ťažké na tie obdobia, spomínam dnes mm. s úsmevom, ale ako veľmi dosmiechu mi vtedy nebolo. No a potom došlo vzhľadom na to, že celé, celá tá procedúra uh, trvala dlhšie, tak sa tie zmluvy o tie nenávratné finančné príspevky ne, nepodpisovali v tom roku 2020, ale až vlastne za roka pol omeškaním. Uh, uh, a dnes teda musíme prevádzkovať školu v podmienkach, že okolo sú vlastne tie prístavby, nadstavby uh -huh. a všetko ostatné, čo z prevádzkového hľadiska nebolo jednoduché, ale my sme sa snažili leto využiť na to, aby sme všetky tie veci, čo sa týkajú vnútorného prostredia, školy dokázali zabezpečiť, teda ukončiť a aby škola mohla fungovať, čo sa nám podarilo. Vec, ktorú riešime momentálne, je stravovanie, ktoré ešte je v provizorných priestoroch a základná umelecká škola, ktorá opäť už naša škola nemôže hostiť v tejto dobe, ale sme jej dali náhradné priestory v kultúrnom centre. Ešte máme nejaké dve minútky, tak by sme ich mohli využiť na to, že poviem, čo sa dialo ďalej, napríklad rekonštrukcia Zlatohorskej ulice, ktorú taktiež vnímate asi tak, že môže vydržať dosť dlhý čas. Čo by sme... Opäť prelomový projekt, i dovolím si tvrdiť, že prvá ulica v tomto meste a iné mesta nepoznám, nebudem nejako hodnotiť, kde naozaj tomu, že sa idú vymieňať obrobníky, dlažby a povrchy komunikácií predchádzalo to, že sa vymenili všetky inžinierské siete, že každý prevádzkovateľ siete si vymenil nielen hlavné vedenie, ale aj prípojky, čiže jednoducho povedané mm -hmm. všetko, čo je pod tým, je nové. Tým sa začalo... Aj nejaký taký projekt naozaj koordinovanej spolupráce so správcami sieti nasleduje susedná ulica Lediny, nasledujú ulice Povoznícka, kde ideme aj budovať kanalizáciu. Uh -huh. Čiže skončilo vlastne aj 16-ročné obdobie stagnácie, kedy sa v Lamači nevybudoval meter novej kanalizácie a máme stále, bohužiaľ, neodkanalizované územia a občania dnes už majú informáciu o tom, ako z hľadiska roka 2022, 2023, 2024 budú budované kanalizačné stoky uh -huh. v konkrétnych častiach našej mestskej časti. Dobrá, na záver možno ešte mali ste aj úspešné rozálske hody. Prebehli tak, ako po minulé roky, alebo ešte bola účasť väčšia? Bola, áno. Mali sme to naozaj aj sledované, mali sme tam aj nejaké monitoringy zo vzduchu, kde sme naozaj vedeli tú, masu tých ľudí aj nejako kvantifikovať a odhadnúť a môžeme povedať, že toto boli najúspešnejšie hody v Lamači. A svedčia o tom aj tie veľmi, veľmi pozitívne reakcie, ktoré štandardne viete, vždy dostávate to, čo je negatívne, mm. ako spätnú väzbu. <laughs> Ale teraz negatívne žiadne doslova a, a pozitívnych veľmi veľa. Takže z toho sa teším a naozaj bolo tam aj cítiť v tom priestore takú jednotu, čo je pre mňa ako starostu ten najlepší pocit, keď vidím, že tí ľudia naozaj spolu dokážu fungovať a že ten život do tých našich ulic dokážeme vniezť, a že sa tu cítime ako doma. A otázka na záver možno ešte pre divákov. Kandidujete aj tento rok o, na post starostu v mestskej časti Bratislava Lamač? Áno, rozhodol som sa, že budem opätovne kandidovať. Zvažoval som to, ma, takáto funkcia má svoje plusy, mínusy, dopláca na to Rodina, doplácate na to osobne, ale teda 4 roky sme niečo rozbehli a ja vnímam ako svoj záväzok, aby sme tie veci dotiahli do konca a potom sa zamýšľali, kto ma nahradí a ako to pôjde ďalej. Tak ďakujem za rozhovor a prajem všetko dobre. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dnes sme si posvietili na mestskú časť Bratislava-Lamač, ktorú toto volebné obdobie viedol starosta Lukáš Baňacký. Zhodnotili sme jeho pôsobenie a pozreli sa na projekty, ktoré sa v tejto mestskej časti podarili zrealizovať.